Predstavte si 15 000 listov na kope. Vďaka takémuto aktivizmu môžeme byť vo veľa veciach úspešní. Pani prezidentka, my nesúhlasíme s takýmto nelogickým rozhodnutím, že sa má plyn dodávať prostredníctvom cestou tankerov, pretože tieto tankery dávajú obrovskú ekologickú stopu. Obrovské množstvo emisií vypúšťajú do ovzdušia tým, ako prídu cez celý ten oceán a to bude množstva tankerov. Nehovoriac o tom, že samozrejme poškodí nás to aj ekonomicky. Takže priatelia, my keď napíšeme 15 000 listov, verte tomu, že o takomto kroku budú prezidentku Čaputovú informovať. Predstavte si 15 000 listov na kope. Rovnako u premiéra, 15 000 listov o tom ho budú informovať. Budú ho informovať, že 15 000 ľudí nesúhlasí s týmto. A žiada, aby sa takto nezasahovalo jednak do našich peňaženiek, pretože my to budeme musieť zaplatiť, každý jeden občan, ktorý kúri, varí na tom plyne, ale zároveň emisie obrovské pôjdu do ovzdušia. Emisie, ktorých je pri porovnaní s jednou veľkou loďou podobne alebo rovnako ako z 50 miliónov aut. A toto je nelogické. A toto treba zastaviť. A aj vďaka tomu, že vytvoríme tento silný tlak, máme veľkú šancu, obetujme tých 80 centov, napíšme jej 15 000 listov. Určite to nepôjde do zabudnutia. My skutočne, ak sa nebudeme báť viesť takýto boj, boj písaného aktivizmu, tak vďaka takémuto písanému aktivizmu, ktorý nie je zakázaný a je to povolený spôsob revolty, vďaka takémuto aktivizmu, môžeme byť vo veľa veciach úspešní. Samozrejme, vždy to bude závisieť od toho, koľko tých listov alebo mailov príde, pretože ak to bude iba 4-5 mailov, 5-6 listov, tak to nebude mať žiadnu váhu. Musí to byť aspoň tých 10 000, 15 000. Keď sa takéto množstvo objaví listov niekde u prezidentky, u premiéra, nenechá to nikoho chladným.